Dobrý den, milí posluchači Českého rozhlasu Liberec. Vítám vás u setkání u mikrofonu s ředitelem Liberecké zoologické zahrady Davidem Nejedlem. A mým dnešním hostem je Julie Hanuliaková, architektka, zoodesignérka a taky projektová manažerka Zoo Liberec. Ahoj, Julie. Ahoj. Julie, já vím, že tvoje cesta do světa zoologických zahrad byla docela zajímavá. Můžeš nám říct, jak ses vlastně k práci pro zoologické zahrady dostala? Áno, myslím, že to, čo ľudia nájdú zvyčajne najzaujímavejšie je, že ja vlastne som prešla z opačnej strany. Keď som teda bola mladá na strednej a na vysokej škole, ja som spolupracovala so slobodou zvierat a práve som protestovala proti držaniu zvierat v zajatí v zoologických záhradách. A v podstate to vychádzalo z toho, že som si uvedomovala, že ich podmienky pre život sú veľmi zlé. A myslíš, že byly velmi zlé, anebo že prostě byly jiné než ve volné přírodě? Ako vtedy som nemala veľa znalostí o tom, čo vlastne zvieratá potrebujú k tomu, aby boli šťastné, aby žili spokojný život. To, jak som to vtedy vnímala, skôr tak intuitívne, bolo, že sú veľmi rozdielne od podmienok v prírode. Áno. A pripadalo mi to také akože bezohľadné a sebecké od ľudí prostě držať zvieratá v zajatí pre vlastné potešenie. A měla jsi málo informací, aby si znala ten důvod? Áno, v podstate neskôr som prešla práve na druhú stranu, lebo tým, že som sa o to zaujímala, najprv teda z tej strany, že toto teda nie, tak som sa viac a viac zoznámila s prácou zoologických záhrad a zistila som, že vlastne zoologické záhrady sú úplne že najdôležitejšie a najefektívnejšie organizácie, ktoré existujú na pomoc zvieratám a prírode. Že my vlastne nemáme žiadne iné organizácie, ktoré dokážu robiť to, čo dokážu zoologické záhrady pre záchranu druhov v divokej prírode. Preto som vlastne eventuálne prešla na tú druhú stranu. Študovala som architektúru, stala som sa zoodizajnerkou, to znamená, že sa vlastne špecializujem v navrhovanie habitatov pre zvieratá v zoologických záhradách, ale aj celkovo zážitku návštevníka v zoologickej záhrade a mojím poslaním je vlastne dozerať na to, aby sme zvieratám zabezpečili čo najlepšie prostredie pre život. A tentokrát už záležené na vedeckých poznatkoch. Já jako tu upřímnost, tenhle ten aspekt tvého života já znám, protože my jsme se potkali možná už před 8-10 lety na jedné mezinárodní konferenci. Možno aj 15 rokov už to je. 15 let, pánečku. A krom toho, že k tomu se dostaneme, v té době si žila ve Spojených státech, tak jsem vlastně nevnímal, že jsi z našeho regionu. Pak když jsme se poznali, tak jsme si popovídali u skleničky o tomhle aspektu, protože já jsem nikdy asi nebyl úplně vyhraněný člověk, aby byl na jedné straně tábora, byť vlastně možná dneska jsem taky, jsme společně na té jedné straně, jsou-li dvě, ale ono vždycky bývá víc. Ale je pravda, že já jsem ve stejné době zoologické zahrady, já jsem proti ním nebojoval, ale neměl jsem je rád a nechodil jsem tam rád. Právě z toho důvodu, o kterém jsi mluvila. Působilo to na mě, že tam prostě zvířata jsou zavřená. A tehdy v některých expozicích to tak i bylo, ale jak tebe, tak i mě ten život pak dostal k těm zvířatům blíž a došel nám k poznání, že vlastně je to jinak. A já to dneska mám tak, že zoologické zahrady jsou hrozně moc potřeba. Bohužel. Říkám to bohužel, protože v mým ideálním světě zoologické zahrady nejsou. Ale nežijeme v ideálním světě a já jsem tu cestu ušel dál, ty jsi mladší podstatně, ale bohužel moje poznání je, že za můj život se ta situace ještě zhoršila a nevidím světlo na konci tunelu, že by se měla zlepšit. Ale o tom si řekneme až po písničce. Český rozhlas Liberec, rádio vašeho kraje. Ještě jednou dobrý den, milí posluchači, stále posloucháte setkání u mikrofonu s Davidem Nejedlem a mým hostem Julii Hanuliakovou. Ahoj. Julie, tak co vlastně změnilo tvůj názor, pohled na chov divokých zvířat v lidské péči? Dříve jsme tomu říkali v zajetí. Co se vlastně přihodilo v tvém životě? No, ako som spomínala, o zoologické záhrady som sa zaujímala. Američania majú také príslovie, hovoria, že keď si mladý a nie si demokrat, tak nemáš srdce, a keď si starý a nie si republikán, tak nemáš rozum.
Ano, tak ja by som to parafrazovala, hej, že keď si mladý a proste necítiš pre tie zvieratá, tak asi s tebou nie je celkom v poriadku, ale keď si starý a nesnažíš sa to konštruktívne riešiť, tak tiež asi nie si na správnom mieste v svojom živote. Čiže mňa to veľmi... bola to taká moja téma, veľmi ma to zaujímalo, tak teda ako to je s tými zvieratami, ako sa, že najprv som na to išla z toho negatívneho konca, že takto teda nie, ale zaujímala som sa na to, zaujímala som sa o to, zaujímala som sa úprimne, rozprávala som sa s mnohými ľuďmi zo všetkých strán, že od Greenpeaceákov, Sloboda zvierat, až po ošetrovateľov, čítala som všetky články o zoologických záhradách, doma sme to stále diskutovali. A v podstate čím viac som sa naučila, tým viac som získala presvedčenie, že zoologické záhrady sa naozaj snažia robiť správnu vec. Naozaj tým hlavným poslaním zoologických záhrad je zabezpečiť vlastne prežitie druhov na Zemi. A naozaj sú to tie inštitúcie, ktoré vedia ako na to, lebo majú aj tie praktické skúsenosti, starajú sa zvieratá, podporujú vedcov priamo v teréne, vysvetľujú problematiku verejnosti a naozaj bez nich by dnešná príroda všeobecne vyzerala zase o nejaký zo pár krokov horšie. Já jsem k tomu poznání dospěl taky, protože neměl jsem dobré pocity v zoologických zahradách, ale jak to v životě mám, zajímalo mě proč to tak je. Proč tady jsou? Je to opravdu proto, že lidi chtějí, je to kvůli lidskému egu, nebo a tak jsem se začal seznamovat. Stejně tak s lidmi ze zoologických zahrad. Jako student veteriny jsem, krom toho, že jsem jezdil na Českodubsku po kravínech, tak jsem taky chodil do pražské zoologické zahrady za veterináři. A poznával jsem lidi, a hlavně myšlenky a celé ty příběhy druhů zvířat a v hlavě se mi to začalo trošku přerovnávat. Pojďme ale odskočit na chviličku od zoologických zahrad a zvířat a pověz nám vlastně, jak řekla jsi tady ve Spojených státech, jak se tam vlastně dostala? No ja som študovala architektúru v Bratislave, pamiatkovú ochranu a to mi pomohlo získať internship, to neviem, jak sa po česky povie, z US ICOMOS. To je v podstate organizácia UNESCO, ktorá sa stará o pamiatky celosvetovo. A to bol tiež zaujímavý príbeh, lebo v podstate oni vybrali týchto mladých profesionálov z celého sveta. Všetkých nás zviezli do Washingtonu DC a potom losovali, že kto si s kým vymení miesto. Čiže úplne náhoda. Úplne náhodou ma poslali do štátu Washington, čo je iné miesto ako mesto Washington DC. Toto je vlastne na severozápade Spojených štátoch. Seattle je najväčšie mesto. A ty jsi mi kdysi řekla, že Seattle je meka zoodesignu. Áno, tam v Seattle vlastne vznikli všetky tie progresívne trendy v zoodizajne, ktoré dodržujeme dodnes. A hlavne je to teda tá snaha, aby zvieratá prežili svoj život v zoologickej záhrade v prostredí, ktoré im dodáva všetky, alebo čo najviac možností, aké by mali v prírode. Hej, že my vlastne, tá myšlienka, že my máme povinnosť pre zvieratá v zoo vytvoriť ich domov. A vytvoriť to tak, aby sa tam tie zvieratá cítili naozaj dobre a vytvoriť to tak, aby ľudia takisto cítili, že zvieratá sa tam majú dobre a keď navštívujú zoologické záhrady, tak navštívujú tie zvieratá v ich domovoch. To si řekla krásně a po písničce si to trošku rozvedeme. Julie, ty si před písničkou tak krásně se rozvyprávěla o tom, co je potřeba budovat v těch zoologických zahradách pro zvířata. Pojďme na to navázat. Ty jsi zoodesignérka s mezinárodní zkušeností, s budováním expozic ve velkých zoologických zahradách, ale i malých zoologických zahradách. Co to vlastně znamená vytvořit expozici, vytvořit životní prostor pro zvířata v lidské péči? My zoodizajneri hovoríme, že my máme 3 klientov. Na prvom mieste je zviera, pretože ono vlastne strávi v tom našom umelo vytvorenom prostredí celý svoj život. Na druhom mieste sú ošetrovatelia, ktorí vlastne musia mať vytvorené také podmienky, aby s tým zvieraťom mohli pracovať ako so svojím partnerom. Hej, že to prostredie musí byť v prvom rade flexibilné, lebo život zvieraťa je flexibilné, ale aj život ošetrovateľov. A musí tam prichádzať vlastne, dal by sa povedať, k medzidruhovej komunikácii, hej, že tie každodenné problémy riešia zvieratá a ošetrovatelia spolu. A našim 3. klientom, ale nie najmenej dôležitým,
sú návštevníci. Možno preto ich dávame na 3. mieste, lebo my v podstate o návštevníkoch, o ľuďoch vieme toho najviac. Áno. A pre návštevníka našou povinnosťou je vlastne vytvoriť zážitok, ktorý ich zaujme a ktorý ich vlastne osloví, ale nie slovami, ale pocitmi, hej, že nejakým spôsobom sa vpíše do ich pamäte pomocou emócií, alebo možno ani nie, ale nie, že to nie je nejaká konkrétna spomienka, ale je to pocit toho, že v prírode je mi dobre, s týmito zvieraťami je dobre, patríme sem spolu, bude mi ľúto, ak tu tie zvieratá nebudú, ak by sme sa rozprávali o druhoch, kde možno ten príbeh je o tom, že tie zvieratá potrebujú našu pomoc. Alebo snažíme sa zamerať hlavne na pozitívne emócie. Jedna veľká pozitívna emócia je krása, čiže vytvárame prostredie, ktoré pôsobí svojimi estetickými hodnotami na človeka. Áno. Ďalšie z pozitívnych emócií sú radosť. Z času na čas sa nám podarí prekvapenie, to je veľmi silná emócia. Spolupatričnosť, vytvárame prostredie, ktoré sa cítia. Protože my bychom měli sociálne skupiny, dobre. Pro to zvířata takové podmínky, aby sa v podstate chovali přirozeně. Áno, pre zvieratá, ale aj pre ľudí, hej, že ľudia by mali mať takisto tak tie pocity toho, že je nám spolu v prírode dobre. A to spolu môže znamenať tvoja sociálna skupinka, lebo ľudia chodia do zoo väčšinou v skupinkách. Áno. Alebo ja a ten tiger, hej. Ja a tá skupinka antilop. Hej, že ten pocit spolupatričnosti je v podstate naša najvyššia meta, ktorú sa snažíme dosiahnuť. My teď oba pracujeme v nejstarší zoologické zahradě na území bývalého Československa, což je velmi zajímavé možnost srovnání. A já tady pracuji mnohem díl. Hodně o té zahradě přemýšlím. Oba jsme se shodli, přemýšlíme o zoologických zahradách a o chovu zvířat v lidské péči. A já jsem si to, když si uzavřel, jak chodím tou zoologickou zahradou. Liberecká zoo, pro mě jsou 2 zoologické zahrady dneska. Ta horní část, ta je trochu přírodnější ještě pořád, což jsem rád. A ta spodní část, která vlastně vznikla v takové město pro zvířata. A já jsem si kdysi definoval v sobě jednu věc, a to je, kdo je tady vlastně doma. A že my podle toho starého myšlení zoologických zahrad jsme pro někoho věznili, pro někoho ubytovávali, ale ta zvířata u nás doma. Ano. A myslím si, že nová cesta zoologických zahrad, kterou chcem, a musím říct i společně, vtisknout do té nové části, kterou připravujeme pod názvem Údolí ohrožené divočiny. A ta by měla být tak, že, a původně jsem si myslel, že tam jsou doma zvířata a my tam pozveme tě návštěvníky, ale vlastně ty jsi mě přivedla na jednu věc, a to je ta, že v té nové části bychom měli mít doma všichni. Jak zvířata, která tam budeme chovat, tak lidé, kteří tam budou pracovat, tak i návštěvníci, kteří se přijdou podívat. A o tom si možná pojďme popovídat po písničce. Zítra se začne s opakováním literatury a ty koupíš knížku. Březen je měsícem knihy a pokud rádi čtete, můžete vyhrát jeden z atraktivních knižních titulů. Každý den vám ve vysílání nabízíme vizitku jednoho z našich rozhlasových kolegů a jakmile se ozve výzva, bude vaším úkolem zavolat na číslo 22 155 37 22 a říct, koho vám představujeme. Můžete nejenom vyhrát, ale i poznat náš rozhlasový kolektiv. Vždyť letos slavíme 10 let samostatného vysílání. Český rozhlas Liberec, rádio vašeho kraje. Milí posluchači Českého rozhlasu Liberec, stále posloucháte setkání u mikrofonu s ředitelem Zoo Liberec Davidem Nejedlem a mým hostem, architektkou, zoodesignérkou Julií Hanuliakovou. Julie, Údolí ohrožené divočiny. Ty jsi vlastně přišla k nám do zahrady nám pomoct i s tímhle projektem, který ano, má svoji architektonickou kancelář, která pro nás ten projekt připravuje. Ta vzešla z soutěžního dialogu, ale bylo hrozně cenný, že vlastně spolu s našimi zoology, kurátory, vzdělavateli jsme měli v týmu architekta, zoodesignéra, protože se nám pomohla připravit to tak, aby ten dialog byl skutečně dialog a abychom my věděli, co od toho chceme. Teď už projektujeme, připravujeme. Jak na tebe působí projekt Údolí ohrožené divočiny? Ja myslím, že sme si vybrali tú správnu architektonickú kanceláriu a naozaj ideme tým smerom, ako sme si vytýčili, že snažíme sa
vlastne zrevitalizovať údolie vedľa zoologickej záhrady. Neviem, do detaila asi nemusím celkom kolem vlastne bývalého letního amfiteátru. Kolem amfiteátru je to oblasť, kde teraz ľudia chodia možno venčiť psíka, behajú sa tam orientačné závody, že je to zalesnená plocha, je to ale taký druhotný náletový les. A my sa vlastne týmto rozvojom budeme snažiť ten prírodný charakter podporiť, nepotlačiť. Čiže chceme vlastne urobiť taký rozvoľnený mestský park s rozsiahlymi habitatmi pre zvieratá, ktoré sa prirodzene cítia v podnebí Liberca dobre. To je v podstate taký ako prvý princíp toho, aby sme zabezpečili, aby sa zvieratá mali fajn v tej ktorej zoologickej záhrade. Pozeráme sa na prírodné podmienky a vyberáme zvieratá, ktoré do tých prírodných podmienok pasujú. Zároveň tvojou ambíciou bolo, že ty chceš v prvom rade dávať priestor zvieratám, ktoré to najviac potrebujú. Ano, když jsme si řekli, stanovili, že při výběru nových druhů, tak chceme primárně nabídnout prostor takovým druhům, kterým můžeme nabídnout důstojné podmínky, to znamená, jsme v nějakém klimatu, zároveň máme nějaké prostorové podmínky a teď se nám výrazně zlepšily. My zdvojnásobíme zoologickou zahradu, chceme toho využít, nechceme to přehustit expozicemi, chceme ten prostor skutečně nechat těm zvířatům důstojným, ale nezapomínáme i na to, že ta zvířata promlouvají k návštěvníkům za ostatní jedince svého druhu, ale jiné druhy. Takže do jisté míry koukáme, aby ta pestrost těch druhů byla i, řekněme, atraktivní pro to, aby lidé přišli a měli chuť se o nich něco dozvědět. Takže to se snažíme tam vtisknout. A ještě možná řeknu jednu věc. Soutěžní dialog pro architekty byl složitý, protože vlastně jedním z našich hlavním zadání bylo, nebo tak jako skrytě tam bylo vsuté, že je potřeba, aby architekti potlačili touhu budovať stavby, áno, je ukázať to architektúru. O habitatoch, je to o vlastne zveľaďovaní krajiny a je to o interpretovaní tej krajiny pre návštevníkov. Ako som povedala na začiatku, zvýrazňovaní jej krásy. Zároveň ten priestor musí byť samozrejme pomeštený, lebo privádzame tam mestského člověka, ale... Není to panenská příroda, protože velká část toho vlastně už jednou byla kulturním stánkem. Našou snahou bude vlastně vyzdvihovať tie krásne zákutia, ponúkať výhľady, ktoré chceme ponúknuť, aj proste komponovať tie výhľady, rámovať ich. Ideme pre ten pocit, aby človek naozaj, keď sa tadiaľ prejde, aby mal pocit, že zažil niečo výnimočné, niečo krásné. A posluchačům asi můžeme říct, že brzo v nejbližších dnech, malých týdnech představíme generál toho nového území, kde už budou obrázky, bude tam ukázáno, jak s tím územím budeme pracovat, informační brožuru a projektuje se první etapa, takže doufejme, že za horizontu několika málo let začneme budovat a otevřeme tu část našim návštěvníkům. Milí posluchači Českého rozhlasu Liberec, stále posloucháte Setkání u mikrofonu s Davidem Nejedlem a mým hostem Julií Hanuliákovou. Julie, naše povídání se pomalu bude chýlit ke konci, pojďme se možná vrátit na jeho začátek. Vztah lidí a zvířat. Když se řekne, jaký máš vztah ke zvířatům, jak vnímáš vztah lidí ve tvém okolí a zvířatům, jak o nich přemýšlíme? Ja samotná, teda budem rozprávať najmä o mne, možno sa dostaneme niekde inde, ale začnem pri mne. Ja vnímam zvieratá s fascináciou v podstate. Asi som taký koncepčnejší typ, že proste vnímam celky, ale pre mňa už len tá samotná skutočnosť, že zvieratá existujú v takej rozmanitosti s toľkými úplne neuveriteľnými spôsobmi, akým spôsobom vlastne dokážu prežiť, akože s neuveriteľnou inteligenciou prežitia. Mňa to proste fascinuje. A súčasťou môjho povolania je vlastne vždy, keď dostanem zadanie na nejakú novú expozíciu, tak študujem o zvierati, hej. Ano. A nie len z kníh, ale snažím sa spojiť s ľuďmi, ktorí sa o ten druh zvieraťa starajú v zoologických záhradách alebo v sanktuáriách. Snažím sa spojiť s vedcami z terénu, snažím sa rozprávať s akademikmi, proste čo najširší záber a z každého uhla. A
proste ja nemám najobľúbenejšie zviera. Moje najobľúbenejšie zviera je to zviera, pre ktoré práve pracujem. Tako každé jedno ma veľmi fascinuje. Takže přeměnit fascinaci v poznání, to je první cíl. V podstate, keby som rozprávala akože vzťah k zvieraťu, pre mňa, keď som to vzala z druhej strany, keby zvieratá neexistovali, tak náš svet je veľmi ochudobnený. A myslím, že aj na také metafyzickej úrovni je, že my spolu so zvieraťami sme sa vlastne vyvinuli ako druh. Aj my sme zviera. Áno. A vždycky, keď nejaký druh strátime, tak strácame vlastne aj kus seba. Hej, indiánsky náčelník, ak to je hrozný výraz, indiánsky náčelník ľudí z Seattlu, volá sa Chief Seattle, on mal taký pekný výraz, on hovoril, že všetko to, čo sa stane zvieratám, stane sa aj tebe. A to sa s tým ako stotožňujem. A z toho celkom vyplýva aj to poslanie, ktoré cítim, proste nejakým spôsobom koncepčne na takej vyššej úrovni riešiť tento problém prežitia Já myslím, že to už je druhov. škoda něčím přebít, Julie. Já ti moc děkuju za rozhovor. Pojďme se pro dnešek rozloučit, ale myslím si, že se sem ještě vrátíme někdy a v rozhovoru budeme pokračovat. Já ti moc děkuju a Děkujeme. loučím se s posluchači. Mějte hezký den.